Takže naša forma je hotová. Jedna strana, druhá strana. A ideme sa pozrieť, čo sa nám podarilo. Tiež špiny odstránime, očistíme. Aby sme si neznehodnotili plastelinu. On ten lukopren je potvora, on skáče, prilepuje sa. No. Odstraníme tie mantinely, ten rámček. A máme formičku. Všetko si podstrihujeme, poohrezávame, čo nám prečnieva, aby nám to nezavadalo. Jednoducho s nožničkami surovo odstrihnúť. Žiadne bavkanie sa. Ešte tam troška. Formičku rozoberáme tak, že ju troška jej pomôžeme niečím. Nájdeme si, kde je to najlepšie. Tam trebárs. Troška ju rozlepíme. Tak. A opatrne budeme ju rozoberať. Keďže sme dali ten separátor, ten voskovú vodu, tak sa nám pekne rozlepila. Ešte čo nám prečnieva, dáme preč. Keby sme to nenatreli tým separátorom, tak ju vôbec nerozoberieme. Spojila by sa s tou prvou a museli by sme ju rozrezávať, alebo... No a tam vidíme tie zámky. Teraz vidíme, na čo slúžia. Keď zložíme formičku dokopy, ani sa nám nepohne. Vždy sa zloží tak, jak má. Takže na tie zámky pozor. Treba ich vždycky urobiť. No. Pekne sa nám podarilo odliať bez bubliniek. No a teraz potrebujeme si zrobiť nalievací kanál, odkiaľ budeme liať ten cín. Nakreslíme si fixkou taký konus. Pri listočku sa bude zužovať, hore sa bude rozširovať. No a ja na to mám taký nožík špeciálny na vyrezávanie výho. Zrejme nebudete mať, takže musíte ho vyrezávať alebo ručne so skalpelom alebo potom vybrúsiť nejakými fréskami, brúskami. Je to babračka, ale je to dôležité. Tak. Druhú stranu si urobíme tak, že tú prvú natrieme fixkou. Jeden kraj, druhý kraj, poriadne to natrieme a rýchlo spojíme, zatlačíme a na druhej strane by sa nám tá fixka mala otlačiť. Ja už ju mám takú polovyschnutú, takže otlačila sa mi slabo. No a zase na tej druhej strane vyrobíme ten nalievací kanál. Ten konus sa rozširuje, ako stúpa hore, takže hore je najširší.
môžeme ho ešte troška vyrezať tam so skalpelom, aby ten cín nám pekne behol dnu. No, celkom dobre sa to nepodarilo, takže ešte troška odrežeme. Tak, ten kanál musí byť taký zhruba vysoký, aby ten cín zatlačil váhou, vtiekol až dnu. No, ďalšia vec, čo potrebujeme urobiť tým, tak ako tečie kov dnu, dole, je tam samozrejme vzduch tej dutine a ten vzduch musíme zase urobiť také kanáliky odvzdušňovacie, aby mal ten vzduch kadiaľ odísť. Keby sme ich neurobili, zostala by nám bublina tam vzduchová a nezatiekol by celý predmet. Takže toto je tiež dôležité. Ja zase na vyrezávanie mám taký ďalší nožiček do tvaru V, zabrúsený a ním si tie kanáliky vyrežem viac. Samozrejme, tých kanálov môžete narobiť koľko je potrebné. Keď máte nejaký väčší predmet, tak musíte ozdušňovať viac aj na iných miestach. No, alebo to môžeme zrobiť so skalpelom. Zarežeme do jednej strany, do druhej strany a vyberieme taký klin. No, ale to je dosť také neveľmi pohodlné. Pre tých, čo majú takú vŕtačku, brúsku, tak je dobre si zohnať takú frézočku rovnú a ňou ten kanálik vyrezávať. Zapneme brúsku a tá frézočka nám pekne vyberá a zrobí nám drážku. Takže to je asi taký pre vás najlepší spôsob. No. Takže tie vzduchové kanály sú dôležité. To už sami uvidíte, kde ich treba zrobiť, kde sa vám nezalieva kov. A tam musíte si narobiť. Na niektorých veciach som mal aj 10-15 tých kanálikov. No, ďalšia vec dôležitá. Potrebujeme tuhu, čiže grafit, jemný šmirgel a musíme si naniesť grafitový prášok na formu, na čo je to dobré. Pri naliati kovu ten lukopren tou teplotou by vylučoval rôzne plyny a na predmete by sa nám zrobili bublinky, takže tým grafitom aj ochránime, predĺžime životnosť formy, aj odstraníme tie vady, čo by nám vznikali. Štetcom ten grafit pekne roztrieme. Doporučujem tú najmäkšiu tušku. Pekne to porostierame. Vždycky sledujeme, keď budeme odlievať viac tých predmetov, tak možno po každom piatom odliati, každom treťom, každom siedmom musíme ten grafitový prášok naniesť a znova to urobiť. Tak, odstraníme prebytok, sfúkneme a premiestníme sa urýchlene do zlievárne a ideme si odlievať. Tu je veľmi dôležité zaobstarať si také platničky, alebo drevené, alebo zo sololitu, alebo z preglejky a tak ich tú formu takým spôsobom stlačiť. Necháme troška, aby nám prečnievali. Dobre je to robiť, chytiť kliešťami, keby sa nám vylial ten kov, aby sa nám nevylial na palce. No. Peci nám už horí, cín máme rozstavený, ale jeme. Tak. Podarilo sa, nepodarilo sa. Tam vidíte, že sa mi vylialo troška. Keby som tú platničku nemal vyvýšenú, tak to mám na palci, aby ste ma počuli používať strašné slová, škaredé. No, a už sme tu. A čo sa nám podarilo? Zaberieme to,
pozor, je to horúce. A čuduj sa svete, listoček je perfektný. Stačí len odštiknúť nalievací kanál a troška obrúsiť. A máme dokonalú kópiu toho originálu. Ešte si to môžeme napatinovať. Keď ho nechcete patinovať, tak už ho rovno leštíte. No, troška ďalej, aby to bolo vidno. Tak. No. Perfektne odmastiť. Umyť v liehu, pretože ten grafit je masný. Takže si ten listoček odmastíme. Usušíme a natrieme roztokom na patinovanie, ktorý sa dá kúpiť. Samozrejme, ja som kedysi, keď ešte také veci neboli, používal modrú skalicu. Ona začierni cín, dá aj takú medenú patinu. Už si to nepamätám, jak som to robil, jaký roztok som, ale viem, že modrá skalica alebo vo vode destilovanej sa rozpustila, alebo v kyseline sírovej, to neviem. Keby to niekto vedel, nech tu dá návod. Takže jednu stranu, druhú stranu, keď nám to vyschne, utrieme to a gumeným kotúčikom to zároveň leštíme a odstraňujeme ten čierny nános, tento nový nános, tú patinu, a v rihách nám zostáva, kde sa ten gumený kotúčik nedostane, samozrejme tam nám zostane v tých priehlbinkách a dostaneme ako staré striebro výzor. No, ešte si to prebehneme filcovým kotúčom, zároveň to aj preleštíme. No, nejde to nejak. Dobre. Takže s filcovým kotúčom. Potom už to zase musíme odmastiť v saponáte. A môžeme to nalakovať. Vyvrtať dierku. Alebo už podľa toho, čo ste si odliali. Tak vám držím palce, aby sa vám darilo.